Takže moja práca rozpráva o tzv. Pseudopsychológii. To je momentálne taký trend v dnešnej spoločnosti, kedy frustrovaná. Ľudia si prečítajú nejakú knižku. Ja toto nemôžem počúvať. Ja toto v kuse, tieto keci. Že toto, ako vy sa počujete, čo hovoríte? Tak sa presne cítia tí ľudia, ktorí... Excitovaní. Aký? Nadšení. Nadržaní. Nadšený. Nadšený. To je skvelé, že ja to tu môžem obhajovať práve pred vami, aj keď vás to veľmi nezaujíma. Tak ako som hovoril, tá pseudopsychológia, to je taký jav. Dosť! Nechcem to počuť. Ale ja sa tak teším. Konečne som to dotiahol sem. Vy to študenti nevedia prestať rozprávať. Pochybnosti. Som ja dobrý profesor, alebo nie som dobrý profesor? Ste vynikajúci profesor, vynikajúci, jeden z najlepších. Vy ste vlastne tú parapsychológiu založili. Keď ja som si není istá, že... Žiadlivý. Pani profesorka. Včera som vás videl s Karolom ísť po chodbe. A sa mi tak zdalo, že sa máte k sebe nejak blízko. No Karol tiež sa pokúšal obhajovať svoju prácu. Smutok. Takže Karol teda, no dobre, no. A nie som si istá, že som robila dobre, samozrejme, že možno som mu mala povedať, že nech je trošku ďalej. Ja neviem. Vášeň. Čo ja budem teraz robiť, keď vy budete s Karolom? Ja si ani tú prácu neobhajím. Ale... Viete čo, tak už keď ste tu, ja už tak veľmi chcem počuť, čo chcete povedať, ja to tak veľmi chcem počuť. Povedzte mi o svojej práci. Obrovská detinskosť. Obrovská detinskosť? Ale pani profesorka, poďme, ja vám to tu hrubám takto ukážem. Pozrite sa, poďme skákať. To je tá parapsychológia. Tak má to svoje. A vy sa mi páčite. Ja inak neviem, tak No, radšej odstúpte, prosím vás, ja sa necítim dobre teraz ako... Potrebujem svoj priestor. Ale poďme sa hrať ešte, Nie! Paranoja. Ja neviem. Podľa mňa Karol nás odpočúva asi. Čo? Karol odpočúva. Ježiš. Tak ja neviem, sa volám policajtom. Úzkosť. Ja toto asi neprežijem. Ja som myslel, že toto je môj najšťastnejší deň v živote, že to konečne vlejem, ale toto asi nedám. Neprasne srdce. O nie. Čo je toto? Hnev. Dosť! Ja toto... Zasa neviete, čo chcete povedať. Ja sa neviete, či to obhajíte alebo neobhajíte. No tak sa už vymáčkni konečne. Pani profesorka, pozrite sa, vy mi tu napíšete Ačko. A ja môžem ísť oslavať s kamarátmi, že to mám konečne za sebou. Dobre? Správame to takto. Tu je malá obaločka. A môžem sa ísť tešiť. Obaločka! Pokoj? Kľud. Predsa sa dohodneme. A prečo nie? Dojačie. Ako? Dojačie. Moje prváčko! Hamba! A môžem skončiť s touto školou. Takto sa nechala kúpiť. Ja som Vytočený do vývrtky. No už vám to dlho trvá, ja už by som teda išiel. Dobre, vám to Ačko a už to tam iba dopíšte. Dobre, dajte tam to razítko, prosím vás. Ja neviem. Povedal som, dajte tam to razítko, ja už musím ísť, ja už som skončil s touto školou. Vypočítam. No tak ešte jedna obaločka. Ja ti dám ešte jednu obaločku. Jedna ti musí stačiť, tu na to podpíš. No dobre, tu je, ale posledná. A chcem A+.